No má tak to. Pojď, pojď. Je to ta, Maťko? Ta se mi zdá, že hej. Taká podobná tej tvojej? Hej, hej. No, tak asi nejvíc podobná. No. Dní, svoj svadobný deň. Chvíľu, kedy svojou prísahou v chráme Božom spečatíte svoju lásku a uzavriete manželstvo. Je to deň, kedy sa rozlúčite s zrejmým domov vašich rodičov a nastúpite cestu manželského spolužitia. Je to i deň, kedy sa rozlúčite so slobodou. Vážite pred svojimi dobrými a starostlivými rodičmi, ako dobrá dcéra a syn, aby ste im poďakovali za ich starostlivosť a strádanie od útleho detstva až po dnešný deň. Poproste ich o odpustenie, ak ste im v živote oblížili a zarmútili ich starostlivé srdce. Aby vaše manželstvo bolo po celý život šťastné a požehnané, poproste vašich rodičov o ich rodičovské požehnanie. Pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Martina, Katarína, ste rozhodnutí žiť úprimne láske vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzerať sviatosné manželstvo, tak je potrebné, aby ste si vyjadrili svoj manželský súhlas a aby ste si podali svoje ruky. Ja, Martin, beriem si teba, Katka, za manželku a sľubujem prečomovúcim Bohom, že ti budem verným manželom a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Ja, Katka, beriem si teba, Martin, za manžela a sľubujem pred všemohúcim Bohom, že ti budem vernou manželkou a že ťa nikdy neopustím ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ťa budem milovať a ctiť po všetky dni svojho života.
A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sa do sľubu manželstvom. A teraz sa požehnávam v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Thank you.
is it the look in your eyes? Or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Dívčila, teda si dívčila, no v živote si žiadne prekážky nemala. No ja si vystavím také prekážky, až si rozpredzujem tvojho hnedé lásky. Lásky si rozpredzujem, vínka se pozbavím a dostavu manželského co vypravím. A preto všetce pýtam poperší vás, dovolíš mi vínek z hlavky sňac, abo hlavku sťac? Nedovolím. No, či to bačalo, co teraz? Pýtam, či chce potreci raz, dovolíš mi vínek z hlavky sňať, alebo hlavku sťať? Už mám dovoliť. Dovoliť, tak sa potom stalo. Výber, dá vec. Tá dobre, ale mám jednu podmienku. No to povedz. Musíš nájsť 10 družbu a zatancovať na to tú moju. Čepce do nového čepca, bola šumná.